Čo keby ste mohli vytvoriť a spustiť digitálny produkt na Etsy za jeden večer, bez dizajnerských zručností, skladu alebo tlače? V tomto videu vám krok za krokom ukážem, ako vytvoriť valentínsky digitálny produkt iba pomocou AI. Od nápadu až po listing pripravený na predaj. Vytvárame valentínske nástenné umenie v štýle monoline, teda kresby jednou čiarou. Ide o digitálny produkt. Zákazníci si ho kúpia, stiahne a sami vytlačia. Je to jednoduché, škálovateľné a ideálne pre sezónny dopyt. Prvým krokom je výber správneho nápadu. Kombinujeme tri veci. Jasnú príležitosť, Valentín, populárny formát, dekorácia na stenu a rozpoznateľný štýl, monoline kresby. Sezónne plus minimalistické plus tlačiteľné rovná sa silný dopyt. Tento vzorec vám pomôže vyniknúť bez zložitého dizajnu. Teraz použijeme ChatGPT na tú najťažšiu prácu. Najprv ho požiadame o vygenerovanie konceptov umenia pre Valentína v monoline štýle. Potom požiadame ChatGPT, aby tieto nápady premenil na podrobné prompty pre generovanie obrázkov alebo pre grafika. Toto šetrí hodiny brainstormingu a poskytne vám koncepty na profesionálnej úrovni v priebehu pár sekúnd. Pomocou týchto promptov vygenerujeme samotné dielo. Cieľ je jasný. Čistá ilustrácia jednou čiarou, minimalistická a nadčasová. Zameriavame sa na umenie, ktoré sa ľahko tlačí a vyzerá skvele v každej domácnosti. Žiadne zložité farby, ktoré by mohli vyzerať na každej tlačiarni inak. Žiadne trendy, ktoré vypršia za mesiac. Tieto dizajny zostávajú relevantné rok čo rok. Keď je umenie hotové, pripravíme finálny digitálny produkt. Exportujeme ho ako vysokokvalitné PDF optimalizované pre tlač. Zvyčajne poskytujeme viacero veľkostí ako A4, A3 a US Letter, aby sme zákazníkom poskytli maximálnu flexibilitu. Všetko udržiavame prehľadne usporiadané v priečinkoch pre čo najlepšiu skúsenosť zákazníka. Ďalej nám ChatGPT pomôže vytvoriť názov listingu, popis produktu a SEO značky pre Etsy. Všetko je napísané jasne, so zameraním na výhody a viditeľnosť vo vyhľadávaní, aby vás ľudia našli. Zabezpečujeme, aby každé slovo oslovilo potreby zákazníka a jeho emócie spojené s týmto sviatkom. Skvelý produkt potrebuje skvelú prezentáciu. Pomocou AI vytvárame realistické mock-upy, umenie zarámované na stenách. Umenie ukazujeme v štýlových interiéroch. Toto výrazne zvyšuje mieru konverzie. Keď zákazník vidí produkt v reálnom prostredí, ľahšie si ho vie predstaviť u seba doma. V priebehu pár krokov máme digitálny produkt, hotové PDF, profesionálne mock-upy a kompletný listing na Etsy. Všetko vytvorené pomocou sily AI nástrojov, čo vám ušetrí dni manuálnej práce. V ďalšom videu vám ukážem, ako tieto produkty naceniť a ako propagujeme nové listingy bez platených reklám. Sledujte nás a príďte na konzultáciu do WebDoWeb, ak chcete skutočnú prax, nie teóriu. Budujme váš Etsy obchod spoločne.